Je to tu. Prvý zápas. Všetká drina, tréningy a pot sú na konci. Zostáva jediné. Posledný krok. Dých sa zrýchluje. Nemám strach. Cítim zodpovednosť. A teraz je tá chvíľa. Idem si preto. Teraz ukážem, čo je vo mne. Vo vzduchu cítim boj. Chuť víťazstva postaveno na trpkosti prehry. Jeden víťaz, jeden porazený. Bez pádu by nebolo povstanie. Jediný, kto ťa dokáže zastaviť, si ty.